Ahojte žienky, takže vidíme sa už vlastne pri treťom našom spoločnom videu. Neviem, či ich pozeráte akože postupne, alebo len podľa toho, čo hľadáte na internete. Ale ja sa, ako už som aj predtým hovorila, snažím sa naviazať na článok na stránke www.babyweb.sk. No a tam som tento týždeň vlastne spomínala na prvé pohyby v brúšku dieťatka. No a chcela by som na to naviazať a chcem k tomu vlastne ešte dodať, lebo to už sa mi do článku samozrejme nezmestilo, že nesmieme zase zabúdať na ocinkov, ktorí sú tu pri nás a tie prvé pohyby by vlastne mali s nami zaznamenávať nejakým spôsobom, takže keď sme prvorodičky, ako ja napríklad, tak ja som si vlastne až teraz, približne po troch, možno štyroch týždňoch, uvedomila, že ja už vlastne tie nejaké, ako keby takéto vrtenie, alebo, no lebo doslova akože pohyby človek ešte necíti, že by vás koplo niečo a tak ďalej, ale také akoby vrtenie, to už cítim v tom brúšku, lebo predsa len tam niečo proste v tej vode pláva nejakým spôsobom. No a to som si už vlastne uvedomovala, len som nevedela, že to je ono. Lebo ja som si myslela, no neviem, proste nevedela som, že čo to môže byť vlastne. Pardon, ale verím tomu, že keď už ste druhorodičky alebo viac rodičky, tak už viete, že čo sú tie prvé pohyby, už viete, čo môžete čakať a tak ďalej, takže už to môžete cítiť aj skorej. Niektoré ženy už okolo 8. týždňa tehotenstva, takže to už je dosť skoro. Alebo 9., no 10., 11., ako ktoré samozrejme. No, ja som to už vlastne začala cítiť, no, môže to byť tak okolo 11., 10. týždňa tehotenstva, takže len som nevedela, že to je ono. A mi to bolo také zvláštne, až miestami nepríjemné, mi to robilo na brúško také nepríjemné pohyby. No len až nedávno, keď som išla vlastne z vyšetrenia od doktora, tak som išla s partnerom. No a rozprávame sa. A zrazu tuto dole, v podbrúšku, ma tak ako keby pohladkalo. To bol taký, asi na takúto dĺžku ma tak ako keby rúčko alebo nôžkou, ako keby pohladkalo, mu tam proste prešla. A ja som to krásne cítila znútra, taký pohyb a normálne som až zastala. Zastala som proste v šoku a ten partner hneď ukáž, kde je to chcem cítiť. Takže je to krásne aj pre nich, si myslím, že ženy určite mali by ste im to dopriať a keď budete cítiť nejaké tie pohyby alebo kopnutie už vo vyššom štádiu tehotenstva a tak ďalej, tak mali by ste sa o tom podeliť s tým partnerom a ukázať mu, že aha, túto cítim. Pardon. Joj. Pardon. Takže aha, túto to cítim, alebo aha, tu je teraz, cítim ho tam, že tam sa hýbe. Lebo aj ja veľakrát cítim, lebo to dieťatko býva niekedy naklonené viacej akoby na jednu stranu. A ja ho zväčša cítim na tejto strane. Tak práve preto hovorím, že ak ho cítite na niektorej strane, tak ono tam, keď prejdete aj takto rúčko, zväčša to najlepšie cítite týmto koncom dlane. Ale môžete len naozaj veľmi jemne, tak trošku zatlačiť, ale iba tak jemnúčko, že cítite proste iba. Nie, že tlačíte, aby to neublížilo dieťatku, ale keď jemne tak prejdete, tak cítite taký kopeček. Alebo bulvičku, alebo proste, ako to mám názor. No a tam presne je to dieťatko. A najlepšie je, keď nie sedíte, ale keď si lahnete. Tak tam to vtedy najlepšie cítiť a práve vtedy si to môže aj váš partner krásne vlastne chytiť, cítiť. Ale napríklad aj vaša maminka, alebo starka, svokra a tak ďalej. No už rodina proste si to môže krásne aj takto vlastne chytiť aj skôr, keď ešte necítite vlastne tie kopy v brúšku, také tie silnejšie pohyby. No, čo sa týka toho, aby ste sa vôbec vy dostali do takéhoto štádia,
že budete cítiť tie kopy dieťatka v brúšku a že sa dostanete až do toho druhého trimestra. A nie len vlastne v prvom a tam sa bohužiaľ ukončí to tehotenstvo, tak je veľmi dôležité, naozaj veľmi dôležité, to už vám povie podľa mňa každý lekár. Ako som aj spomínala, ja v článkoch mne to povedala tak, že sú nejaké straty. No, znie to hrozne odporne, ale oni to tak nazvú, že sú proste nejaké straty na začiatku tehotenstva až po ten 11., 12., 13. týždeň tehotenstva. No už ako ktorý doktor to poviem. No a vlastne dovtedy ani tehotenskú knižku nedávajú práve z toho dôvodu, lebo môže nastať nejaká vlastne niečo, čo sa udeje vlastne vo vašom organizme. Či už je to potrat alebo krvácanie, ktoré môže viesť až k potratu a tak ďalej. Takže oni to vlastne ako keby uvádzajú, oni napíšu potom od začiatku, ale vystavia to až taký 11, 12, 13 týždeň, ako sa im podarí. A dovtedy, ženy, je naozaj veľmi, ale veľmi dôležité, aby ste užívali tehotenské vitamíny. Áno, ja viem, vitamíny znie to, áno, nebohujako. Ak hlavne nie ste zvyknuté užívať tabletky dennodenne, tak je to trošku namáhavé, ale ak to dieťatko naozaj chcete a túžite po ňom, hlavne tie ženy, ktoré máte väčší problém otehotneť a už sa to naozaj stalo, tak dbajte na to, aby ste brali tie tehotenské vitamíny, lebo nie je to sranda naozaj, lebo ak vám chýba nejaký z tých hormónov alebo vitamínov, tak to dieťatko sa nebude dobre vyvíjať, môže vám to potom vyjsť negatívne na triple teste, ktorý je vlastne test ohľadom rôznych vrodených chýb, ako Downov syndrom, ráštepy a tak ďalej, chrbtice. Takže je to dôležité. A hlavne, ak máte napríklad ženy málo železa napríklad, tak budete chudokrvné a potom môžete veľmi napríklad krvácať pri pôrode a tak ďalej, tak nie je to sranda, lebo vy potom budete vyšťavená, vy sama sa budete musieť dávať dokopy a nebudete schopná sa starať vlastne o to dieťatko po narodení. A takisto o to viacej sa vám bude predĺžovať vlastne tá tvorba toho mliečka, ktorá je veľmi dôležitá, aby nastala čo najskôr, že žena vlastne po porode má byť v kľude. Žiadne negatívne správy, nič. Lebo všetko, čo negatívne sa stane, alebo už či len hádka, výmena názor, alebo niečo, oddialuje vlastne tu ten nástup toho mliečka. A potom žena sa musí viacej a viacej snažiť. Niektoré ženy to berú až veľmi negatívne, takže tam môže nastať vlastne aj to, že oni si to sami v hlave vlastne oddialujú nejakým spôsobom, lebo sú z toho až príliš smutné, že vlastne sa to nedie a nemôžu dať svojmu dieťatku to vlastne materinské mlieko. Takže pozor na to, že my hlavne v kľude. To je najpodstatnejšie, aby ste vy a dieťatko boli po narodení v kľude. No, ale aby sme sa dostali do tohto všetkého, tak ja vám chcem vlastne povedať, aké tie vitamíny beriem ja. Ono totiž to, môj partner má maminu sestričku zdravotnú. Ona robila aj na gynekológii a rôznych oddeleniach. S vyšším titulom je tak, že naozaj sa vyzná aj do toho a má veľa skúseností, lebo už robí veľa rokov vlastne v zdravotníctve a veľa prípadov zažila, pri ktorých bola. Tak ona mi vlastne odporúčila vitamíny, na Slovensku sa predáva, neviem, či teda aj v Čechách, Lady Vita. Takéto. Sú to od značky Exceltis. A je to vlastne výživový doplnok pre tehotné ženy a dojčiace mamičky. Takže vy ho môžete používať tento istý vlastne od začiatku až celé dojčenie. Lebo aj v tom dojčení je veľmi dôležité, aby ste mali dosť istých vitamínov, hormónov a tak ďalej. Na to dojčenie, aby to mliečko bolo čo najzdravšie, najlepšie pre to dieťatko, aj strava je tam potom veľmi dôležitá. No a je potom aj od tejto istej značky Lady Vita, ale sú čisto iba pre dojčiace ženy. Takže tam sa dá aj také vybrať, ale samozrejme toto je veľkou výhodou, lebo už nemusíte kúpať žiadne iné, meniť nič. Môžete si nakúpiť 4 balenia rovno, alebo každý mesiac iba poviete manželovi,
s touto krabičkou, takéto mi kúp. O nič iné nemusíš nič, aby sa nebalo, že kúpi niečo zle. Takže tieto sú super. Čo sa týka tabletky, tak je tam vlastne na mesiac. Na mesiac sú tam tabletky. No a teraz to ju znenájdem samozrejme. Vieš, že mne to vychádzalo na mesiac. 30 kapsul, áno. Takže presne na mesiac. Keď je kratší, tak vám zostane na ďalší. Je to v takýchto platoch. Oni, tie tabletky sú trošku väčšie. Ako nehet, asi taký trošku väčší. Sú také oválovité, takže idú ľahko dole krkom. Nie je to pevná tabletka, ona sa dá jemne, keď ju zatlačíte, jemne stlačiť, ale naozaj jemne. Takže to nie je tvrdá tabletka, je to také trošku, ako keby to bol kovito želatínové, alebo ako to mám nazvať. Proste nie je to také nepríjemné, keď to zapíjate. Takže sa to dá v pohode vlastne zvládnuť. No, čo sa týka obsahu, tak vám určite rada prezradím, čo je tam. Ono tu vzadu je taká veľká tabulka, tam si môžete vy aj sami prečítať. Tam je presne v jednej kapsule, koľko sa čoho nachádza a koľko je tam vlastne v jednej kapsule odporúčené denné dávky. Takže vy vlastne si to môžete porovnať, že či tam je všetko, čo chcete, a keď nie, tak si môžete niečo osobitne doplniť. Ale pozor na to, aby ste to zase nebrali vo veľkom množstve, lebo všetko veľa škodí samozrejme, hej. Zloženie, je tam rybí olej, je tam vitamín C, takže kyselina L-askorbová. Trošku nás to prerušilo. Takže, neviem, či si počuli, selénny, čitán sodný, D-biotín, vitamín D3, vitamín B2, potom sú tam také, že pomocné látky, želatína, glycerín, emolienzium, sojový lecitín a to je asi všetko. No a je tu písané, že obsahuje rybie a sojové výťažky. To je kvôli tomu rybiemu oleju. Takže je to naozaj super, je tam, ako som spomínala, takže aj ten med, vitamín B1, B2, B6, B5, E, C, B12 a D3. Hej? Takže tam naozaj tých vitamínov dosť. Aj ostatných vecí, ktoré vlastne v tehotenstve potrebujete. Aj železo samozrejme, ako som spomínala. Aj tam aj obsah kyseliny listovej. Kyselina listová je tiež veľmi dôležitá, hlavne na začiatku tehotenstva. Ale to odporúčajú všetci. Napríklad ono sa to dá, že nemusíte brať tabletky, hej, takéto vitamíny. Ono stačí, keď máte len pestrú stravu, ktorá obsahuje rôzne tieto vitamíny, kyselinu listovú, napríklad ako rôzne šaláty a tak ďalej. Takže vy si to viete doplniť aj tou stravou na dostatočné množstvo, vlastne len dávajte pozor. Niektorú stravu v tehotenstve nemôžete jesť. Ako je napríklad šunka, lebo obsahuje veľa dusičňanov, môže vám byť potom zle. Takisto nektarinky obsahujú veľa dusičňanov, takže na to dávajte pozor. Práve moja svokra mi hovorila, že ona v tehotenstve strašne chutili nektarinky a zjedla neviem či nie kilo alebo koľko, lebo proste nevedela sa ich dojesť a potom jej bolo tak zle, lebo to obsahuje veľa dusičňanov, takže bacha na to. Ono to není sranda. Napríklad banány sú super. Hrášok je tiež veľmi fajn, len dávajte pozor na neho, že nie je veľa, lebo môže mať potom z neho vetri, alebo môže sa vám zastavovať vetri v brúšku a potom budete mať krče a bude to bolestivé. Jahody môžete tiež, ale nie v extrémne veľkom množstve. A je toho naozaj veľa, čo sa týka aj ovocia, tak to, čo môžete, aj nemôžete. Takže dávajte pozor na to. Ono je na veľa stránkach napísané aj aplikáciách, že čo áno, čo nie, kvôli čomu a tak ďalej. Takže pozor na to. Ono napríklad, mne to spomínala aj sestrička na gynekológii, mi to tak zhrnula, že v rýchlosti čo áno, čo nie a tak ďalej. Takže napríklad mäso je veľmi dôležité, aby si nejedli iba kuracie, ale aj ostatné druhy mäsa, lebo tu kuracie veľa toho neobsahuje, ale tie ostatné áno, čo sa týka bielkovín, železa a tak ďalej. Takže pozor na to. Napríklad ešte, čo je veľmi zaujímavé, tak vajíčka.
vajíčka na začiatku tehotenstva sú úplne úžasné, ale naozaj úžasné potravina pre vás a hlavne pre to dieťatko. Kvôli tomu, že ona vlastne podporuje rast mozgu a pamäte. Takže tam je to vlastne úplne paráda, keď vám chutiete vajíčka. Ja som práve na začiatku, ono je aj presne písané, ja už si nepamätám, v ktorých týždňoch, neviem, či nie 5-6 alebo tak nejak. To by som vám klamala, keby som vám to za 100% už sa to povedala. Kedy najlepšie jeste vajíčka, no a vtedy vlastne vy sama možno budete mať chuť na to. Lebo ja napríklad presne v tom období, ja som to čítala až potom, samozrejme, ale presne v tom období, ako tam písali v tom článku, tak ja som v tom období jedla na nejaký vajíčka, či už na tvrdo, pomazánka, alebo na panvici nejakým spôsobom spravené, to je už úplne jedno. Ale furt vajíčka, každý deň, raňajky, večera, vajíčka boli proste. Alebo len tak som si ich nakrájala na tvrdo uvarené na chlebík. Takže ono si to moje telo samo pýtalo. Napríklad aj šalát, obyčajný, listový, studený, ľadový, alebo ako sa volá šalát, tak kvôli kyselenie listovej, ten som úplne zbožňovala práve tiež na začiatku, aj teraz ho mám veľmi rada, do hoci čo ho zamiešam. Takže ono sa toto telo samé pýta, keď, hlavne keď ho počúvate, tak budete vedieť. Lebo nie, že zbadáte a chytí vás žrávka a áno, idem jesť hocičo. Vy počúvajte to telo, čo chce, na čo máte chuť. Pozrite sa do tej chladničky, nezoberte si hneď prvé jedlo, ale pozrite sa, že čo by ste z toho mohli chcieť naozaj. A ono sa vám to ozve, naozaj. Ja som napríklad koľko dní, keď som bola aj na slniečku, tak som mala dosť vitamínu zo slniečka. Takisto keď som zjedla veľa kyseliny listovej, teda v tých šalátoch a tak ďalej, alebo železa z mesa, tak som ten deň proste ani sama vnútorne nemala potrebu si dať ten vitamín, preto mi zostali ešte vlastne a používam ich stále. Len niektoré dni naozaj, keď som toho viacej zjedla s tým obsahom niečoho, čo má aj ten vitamín, tak ja som nemala potrebu. Proste telo, keď videlo tú tabletku, tak nie, nemôžem si ju dať. Proste nechcelo ju, lebo vedelo, že už niečoho má veľa a že keď bude toho veľmi veľa, tak by mi nemuselo byť dobré. Takže počúvajte to telo určite. No, čo som vám ešte chcela povedať, aj s tými vitamínmi to trošku súvisí. Keď som bola na vyšetrení vlastne, keď mi dali aj tehotenskú knižku na gynekológii, tak dali mi aj vlastne takéto, že moje tehotenské dosky. Robí to jedna vlastne značka pre maminky a oni dávajú takéto akože dosky, kde si môže dávať všetky papiere od gynekológa z vyšetrenia, môžete si tam vkladať tehotenskú knižku, môžete si tam dávať fotky prvé a tak ďalej, že je to naozaj super, môžete si tam dávať potom aj papiere s vecami, že ktoré kúpiť, ktoré už máte kúpené a tak ďalej. Takže je to fajn, má to v jednom a viete, že je to v tomto. Takže je to super, je to veľmi milé naozaj. A oni toho vlastne robia viacej pre tie mamičky. A môžete získať rôzne nejaké boxy zadarmo a nejaké testovacie balíčky a tak ďalej. Neviem, lebo teda zatiaľ som dostala toto, ale ono vo vnútri vlastne, keď to rozbalíte, tak je tam toho viacej. A jedna z tých vecí je vlastne takýto ako keby týždenný kalendárik spoločný a v niektorých týždňoch máte napísané akože také základné veci, čo sa akože napríklad dejú. V 14. je napísané, už vieš našpuliť ústočka, takže to dieťatko už vie nejakým spôsobom trošku tie pery našpuliť. V 16. týždni napríklad dieťatko prvýkrát môžeš počuť môj hlas. Takže vlastne on už v 16. týždni vlastne to dieťatko počuje váš hlas a počuje všetko, čo rozprávate, tak potom je naozaj dôležité dávať si pozor na to, čo rozprávate, žiadne hádky a tak ďalej. No a na 15. týždni a 14. je napísané, že napríklad zaregistrujte sem a požiadate o darčekový box na www, nájdete to všetko tu. A potom je napríklad na 25. týždni, že vyzdvihni si svoj tehotenský balíček. Alebo
na ten 12. týždeň, kedy som ja dostala, tak je, že dostanete tieto tehotenské dosky. Hej. Aj po porode je to napísané, že dostanete balíček ja, moje bábätko a tak ďalej. A potom vlastne na zadnej strane tohto je aj ďalší balíček a tam je napísané, že naša rodina, darčekový balíček v materskej škôlke. Takže oni vám vlastne takto počas celého toho tehotenstva budú dávať nejaké balíčky, neviem teda čo v nich bude, ale typujem, že asi nejaké produkty na vyskúšanie, aby maminky napríklad vedeli, či to chcú si kúpiť alebo nie. Ale je to super, lebo napríklad môžete si to vyskúšať, páči sa mi to, nepáči sa mi to, nemusíte to kúpovať a nemusíte byť potom sklamaná, smutná, alebo už ako vy to budete cítiť. Takže toto je tam, to je super, tam sa potom je fajn zaregistrovať a ono tam vlastne udáte svojho gynekológa a adresu vlastne tej gynekologické ambulancie. Pardon. No a ono vám ten balíček vlastne z toho 15. týždňa príde tam. Ja som sa na to pýtala sestričky a oni tam chodia akože pravidelne takto tie balíčky, keď sa vám nejaký zaregistruje, takže to má akože nie žiadny problém. Je tam nálepka, mama, bezstarostná žaba. To si môžete nalepiť napríklad na kočík, na chladničku, na auto, už ako vy uznáte za vhodné. Je tam takéto na vyskúšanie, laktovit, laktore a proste nejaký krémik, telové mlieko teda, regeneračné, asi je to vhodné aj na, potom možno, že aj na tie strie, neviem. Ja osobne som ten krémik teda ešte neskúšala, mám ho tu odložený. Lebo som si našla to, čo som vám spomínala a ja som si naozaj spokojná. Je tu, čo je super, tak je tu takáto knižočka, moje tehotenstvo. A tu nájdete naozaj všetko. Rôzne články. Pardon. Ako napríklad nádcha v tehotenstve, čo s tým robiť. Postupne akože popísanie nejakej ťažkosti v tehotenstve, prvý, druhý, tretí trimester. A no, zase nás to trošku vyplo, neviem, čo je s tým fotoaparátom, ale hovorila som nám vlastne o tej tehotenskej knižke a sú to rôzne aj po porode, rôzne druhý, prvý, tretí trimester a akože sú tu aj fotečky, rady, aj nejaké cviky som sa tam tuším dočítala a je tam toho veľa, aj technika ako dojčiť a tak ďalej, takže nie je to len ten začiatok tehotenstva, ale je to už aj napríklad po porode, aj počas celého toho tehotenstva, takže je to fajn. To si môžete určite študovať, lebo maminky na začiatku tehotenstva sú určite vždy strašne zvedavé na všetko. Na všetko, aspoň ja som teda taká bola. Takže verím tomu, že toto vám akože veľmi prospeje, budete vďačná za to. No, takže toto sú vlastne tie tehotenské dosky. A ešte tam bolo takéto na vyskúšanie. Mama DH, no a to sú tiež vlastne vitamíny. Oni vyzerajú dosť podobne ako tieto Lady Vita, čo som vám ukazovala. Čo sa týka veľkosti, len akurát farbne sú inak. Typujem, že to bude tiež, hej, tiež to není pevná tobolka, ale taká gumovejšia. No a tiež si myslím, že v balení, dokonca v jednom je 60 kapsul, aj v druhom vlastne, čo je tu na obrázku. Takže to by ste mali vlastne na 2 mesiace, po 30. No a neskúšala som ich vlastne, že o čo sú lepšie, alebo horšie, čo sa týka akože veľkosti prehltania, tak to bude podľa mňa to isté, takže tam nemáte veľmi o čom. Čo len môže byť, tak čo sa týka toho zloženia. Ryby olej je aj tu. Kyselina listová je aj tu. Kyselina listová je tu. To je rovnako. Obsahu kyseliny listovej. Horčík 75, horčík. A tu je viacej horčíka. No tak ten pomer nebude totožný. Tu bude asi niečoho viacej, tu zase niečo iného viacej. Treba si to popozerať, ale tu vidím, že je menej toho. O dosť menej, aspoň v tej tabulke nie je toho tak veľa teda písané, ako tu. Lebo keď vám to takto ukážem, tak tu je tabulka takto a tu je tabulka takto, hej. Tu sa vlastne nachádza ryby olej, ako som spomínala, DHA,
kyselina EPA, kyselina listová, vitamín D, jód a horčík. Takže není tu ani vlastne to železo, čo je dôležité. Ako som spomínala, a vitamíny, hej. Rôzne vitamíny, takže... Neviem, čo som taká uspala. Takže už asi je na vás, či vám bude viacej vyhovať, čoho potrebujete, viacej čoho nie. Takže to si pozrite, možno aj cenovo to bude rozdiel. Tieto ja som kupovala okolo 10 eur. 11, 12, no podľa toho v akej lekárni. Ale tak za 10 eur sa dajú kúpiť, alebo 9,90, no to je 10 eur. Takže to môžete kúpiť v lekárni. A tieto mám na DHA, netuším. Vôbec netuším. Mám len naozaj toto, čo mi dali do tých dosiek, tak mám na vyskúšanie. Takže napríklad aj toto je fajn, že ak nebudete vedieť, aké vitamíny, hej, tak môžete vyskúšať tieto, ak vám budú vyhovovať a stačí, tak kľudne akože môžete tieto používať. Ale tie, čo som vám spomínala, tie sú super, no. Tam majú naozaj toho obsahu veľa, hej. No. Takže toto je vlastne k tým doskám. Samozrejme, ten balíček, ja som sa tam už zaregistrovala, ten ďalší na 15. týždeň. Takže vlastne ten, keď mi príde, tak ja vám ho zase ukážem takto vo videu, že čo tam bolo, lebo som aj ja strašne zvedaná. Vôbec netuším, čo tam môžu byť, lebo toto nie je ukázané na JUS, takže netuším, čo môže byť v tom boxe, aké to bude veľké, alebo či tam bude nejaký celý produkt, hej, nejaké, ja neviem, mliečko, krémnik, alebo to bude len vzorkové nejaké malé, naozaj neviem, že ako to riešia, ale viem, že aj po pôrode, napríklad v pôrodnici by ste mali dostať ďalší boxík a tak ďalej. Takže ono to už asi je záleží od toho, či sa registrujete, či nie. Ono, spýtajte sa, ak vám to nedajú hneď, sestrička na gynekológii, tak sa spýtajte, či majú takýto balíček. Happy Baby, pre mamičky v prvom trimestri, je ten, tieto dosky, moje tehotenské dosky, že či majú. Je to aj na stránke www.happybaby.sk. Takže tam ja si myslím, že ak aj nedostanete tieto tehotenské dosky, tak je tá možnosť asi sa zaregistrovať nejako a získať to. Aj keď možno nemá vaša gynekologická ambulancia zmluvu s nimi. Takže neviem, to si musíte zistiť, lebo tá moja má, ja by som sa o tom ani nedozvedela vlastne. Kebyže nemala, tak práve preto vám to hovorím, lebo to môže byť super aj tie ostatné balíky, lebo tento napríklad po pôrode. Tu je taký veľký obrázok proste toho boxu, aby vyzerá to ozaj, že veľké, že čo tam bude všetko. Že ja už chcem tie balíčky. Strašne som zvedavá. Takže dúfam, že to vám aj pomôže. Neviem, či sa to nachádza aj v Čechách, či je nejaké happybaby.cz alebo tak, netuším. Skúste vygoogliť. A na Slovensku to teda je. A je to fajn, že vlastne takto nejakým spôsobom podporujú tie mamičky už v tých produktoch na vyskúšanie, lebo ten trh je naozaj tak veľmi zasytený všetkými tými produktami všade, takže to je fajn, že môžete takto vyskúšať a pozrieť si, prečítať si o tom v kľude a tak ďalej. Takže to by bolo na dneska. Joj, ja sa si poďme rovno lahnuť. Takže to by bolo vlastne na dneska všetko, žienky, a vidíme sa vlastne ďalší týždeň. No, už to tak chodí, takže čaute. A majte sa dobre, no. Nevšimala som si zatiaľ už žiadne komenty, že by boli pod videom, takže skúsim to zase skontrolovať, keď nahrajú tam toto video. A keď tak v ďalšom videu vám na to odpoviem. Takže čaute.